Ahojte, zdravím vás teraz už pri našej praktickej časti, kde si vlastne sprocesujeme celú receptúru, ktorú sme prechádzali v teoretickej časti. A keďže máme dobrú receptúru, ktorá je overená časom, náš produkt, náš energetický flakoník sa zaručene podarí, nie je tam dôvod, prečo by sa nemal. A rovnako viem, že tieto farby nám budú držať aj v priebehu času. Nič sa s nimi nestane, budú stále žiarivé, také ako sme ich namiešali hneď na začiatku. Čiže, ako vieme, a náš flákonik pozostáva z dvoch fáz. Máme tu olejovú fázu, ktorá sa nachádza vždy vo vrchnej časti našeho flákonika, pretože olej pláva vždy nad úrovňou vody, čo tvorí našu spodnú fázu flákonika. Keď budete pracovať s tou receptúrou, ktorú som vám dala v teoretickej časti, je veľmi fajn si ju prepísať buď do Excelu, alebo do Google Sheets, alebo v čomkoľvek pracujete, aby ste si mohli upravovať množstvá, ktoré namiešate. Percentá nám zostávajú, čo máme ten predposledný stĺpček, ale vy si tam viete dať vzorček a upravovať si gramáž. Také je to aj v mojom prípade, pretože ja tiež tieto základy pripravujem vo veľkom. Mám to v týchto veľkých fľaškách a potom, keď sa jedného dňa rozhodnem, že dnes si potrebujem namiešať tento flakoník, tak ten základ mám už pripravený a už si ho iba navážim do týchto malých kadičiek a pripravím si fľašku, ktorú potrebujem. Takže, čo potrebujeme určite je váha, pretože keď si pripravujeme ten olejový alebo vodný základ, všetky ingrediencie si vážime v gramoch. A ďalej teda potrebujeme nejaké kadičky, kde si tieto jednotlivé fázy premiešame. Keď urobíme si jednu, dve fľašky, je fajn mať tieto malé kadičky, kde si namiešame už konkrétne farby z toho našeho základu, ktorý máme predpripravený. Čiže tak je to aj v mojom prípade. Mám tu olejovú fázu a budem potrebovať tým pádom farbivo, ktoré je rozpustné v tukoch, v oleji. Môžete experimentovať s rôznymi farbami. Mne sa najviac osvedčilo farbivo, ktoré sa používa na farbenie sviečok. Dodáva sa v tuhých peletkách, čiže budeme musieť našu olejovú fázu rozpúšťať vo vodnom kúpeli. Skutočne nám stačí veľmi malé množstvo, pretože tieto farby bývajú veľmi syté, čiže menej je viac. A keď nám bude zdať farba príliš nie príliš sytá, príliš transparentná, radšej pridáme. Čiže tuto je moja olejová fáza v kadičke, kde som použila Caprilis, alebo teda MCT olej, ktoré som si stabilizovala ricinovým olejom, pretože Caprilis je taký ultra ľahký a predsa len ja potrebujem stabilizovať pigment v mojej olejovej fáze tak, aby mi naozaj dobre držal. Čiže to je kombinácia. Keď chceme, vieme si pomôcť ešte antioxidantmi, vitamínom E, ktoré nám bude brániť alebo zabraňovať potenciálnej oxidácii olejov. Čiže potrebujeme túto olejovú fázu dať do vodného kúpela, čo je vlastne nejaká nádoba, v ktorej máme vodu a zahrejeme si ju. Občasne môžeme premiešať, aby sme pomohli, urýchlili roztápanie pigmentov. Pokiaľ používate esenciálne oleje, tie je vhodné pridávať do olejovej fázy, ale až potom, čo máme rozpustené farbivo a tá vodná fáza má zhruba 40 stupňovú teplotu, aby sme neničili účinné látky, pretože vieme, že esenciálne oleje a ich účinné látky sú veľmi citlivé na teplo. Čiže počkáme, kým nám tekutina, naša olejová fáza v kadičke trochu ochladne. Ideme zatiaľ na vodnú fázu. Moja vodná fáza je tvorená klasicky prevarenou vodou, ktorú som zase stabilizovala. Ako stabilizáciu som použila rastlinný glycerín, pretože vieme, že je molekulárne niekoľkonásobne ťažší než voda a zabezpečí mi, že moje pigmenty budú rovnomerne rozptýlené vo vodnom prostredí. Zároveň glycerín je už stabilná kvapalina. Je transparentná, čiže pomôže mi stabilizovať moju vodnú fázu a potenciálne zabezpečiť alebo byť prevenčne, pôsobiť preventívne voči mikrobiálnemu rastu vodnej fázy.
Použila som sol, pretože tá mi pomôže rozptýliť obidve fázy rovnomerne, keď mechanicky pretrepem svojim flákoníkom. Tak je to práve sol, ktorá pomáha k rýchlejšiemu rozpojeniu, rozdeleniu obidvoch fáz, aby sa mi jednotlivé farby dostali na svoje pôvodné pozície, tak ako som ich chcela. A keď chcete používať antioxidant, samozrejme ho pridávate práve do tejto vodnej fázy. Na trhu je konzervant. Na trhu je celá škála konzervantov, ktoré sú určené pre výrobu kozmetiky a majú širokospektrálne pôsobenie. Čiže to je vodná fáza. A keďže je to vodná fáza, potrebujeme farbivo, ktoré je rozpustné vo vode. V tomto prípade, kde ho mám tu, ja používam farbivá, ktoré sú vhodné pre účely kozmetiky, ktoré si nakvapkám opäť do vodného základu. V tomto prípade opäť menej je viac. Radšej si dáme 1-2 kvapky, premiešame a pozorujeme, či sme spokojní s výslednou farbou vodnej fázy. Pokiaľ sme spokojní, nemusíme nič pridávať, bude nám slúžiť ako základ, ktorý si môžeme už nadávkovať do našej fľašky. Keď chceme, tancujúca kadička. Keď chceme byť úplne presní, je fajn používať pipety, kde si nadávkujeme presne 25 ml, ja mám 50 ml flaštičky, ale môžeme si tento pomer urobiť aj voľným okom. Čiže ja keď mám svoju flaštičku, jednoducho si ju chytím a nalejem do nej svoj vodný základ, zhruba do polovice, čo viem odhadnúť môjim zrakom, ešte trochu jej pridám. Čiže môžem posúdiť, že je to približne v polovici. Je ideálne trochu počkať, kým sa nám vychladí táto olejová fáza. Potom teda môžeme do nej ešte nadávkovať esenciálne oleje, keď chceme zvýšiť alebo pridať hodnotu našemu energetickému flákovníku, hlavne keď ho používame topicky, napríklad na naše pulzové body, pulzové miesta. A následne si pridáme už olejovú fázu, čiže začíname s vodnou spodnou fázou a pridáme fázu olejovú. A náš energetický flákovník je hotový. Takže ja vám ďakujem za pozornosť celej tej siahodlhej teoretickej časti, aj to, že ste si pozerali túto praktickú časť. A budem veľmi rada, ak so mnou možno zdieľate vaše výrobky, ako možno používate svoje flákoniky a akú zmenu vám priniesli, čo ste odpozorovali na úrovni vašich myšlienok, emócií, možno fyzických reakcií. A ja vám želám veľa úspechov a pozdravujem vás.